to je potom, nie si ty žena. Lebo keď áno, tak toto ťa bude kurva boleť. Podívejme, co pak to tu máme. Že to není Pepo z nášho streamu. To sa nestalo! To sa nestalo! Ja som kokot! Kokot, ja som lenivý jak prasa. Ja sa normálne verejne priznávam. Ja som taká lenivá píča. Ja ma to sedieť samé, ty pičo, pre ten ram. Je blbý, nebo co? To mám piči. Je, počkaj. On má ramovacú vlajku. On ma ojebal. Ja si hovorím, že chýba mi tu druhá loď. To je ono, je tam! Oh shit, here we go again. Mám problém. Jakej? No, niečo mám v piči vyradené a prehľad. Čo si kokot? Jak mu zajebal to? To prečo? Haló? Milos! Tak ti pomohol. Ja ti pomohol, jak ťa odjebal raketou, tak... Ty vole, to bude mínus. Povieš mi, prečo ma Milo vypol? Tak nevedel odolať. Ja som odolal dve hry dozadu. Tlamač křílek, tajdujem na ničiteľ. Ja ho mám malého a krátkeho. Ja ho mám malýho a ešte kratšího. Kámo, to je ako kurva šťastie? Čo si robí? Ha, tam bol plot, videl to niekto? Máš farbu, no? Skar. Jojo. Čo si sa? No to si robíš! Ale to sa nerobí! Kámo, tak to ma teraz vyjebalo! Jak... Nemôžem povedať, za to by ma rovno zabanovali na Twitchi. No toto si robíš, prdel, ne? Ja dropujem Friedricha a mne sa tam v sekunde objaví vedľa neho Demoin. A všetky torpeda padli Demoinovi na palubu, takže sa ani len nespadli do tej hnusnej kokotní, čo nevyzerá ani ako voda do piči! Kia. Za dva týdny 666krát umřít ve slušnej výpad. Vážne? Vážne? Zabil ťa jenom Fokinhoof. Nieco malo na kávičku pro najlepšieho streamera pana Blacka. Ooo, macku. Ooo, pijem kávu, tak teraz mi bude chutiť ešte viac. Ďakujem ti veľce krásne. Veľce si vážim tvoja podpora. Hlboko zapísala sa do mojho srdca. Black, cítim tú tvou píču. Teraz ti ukážem, jak sa bijú princezny. Sem poď. On si bude mysleť, že mi dá torpeda, ne? On dostal 8 off! Mama! Mama! Nie! Nie, oni mi robia zle! Oni mi robia zle! Chlapce, devčatá, niečo sa stalo na streame. Vôbec netuším. Vôbec netuším, bože, tu sú nejaké...